Dobra, môžem rozprávať. Ja som pri moste. Ja už som skoro na moste. A nie, ja cez most nejdem. Ja idem tak. Ja idem na Stolbarsku. Kámo, a ja nenávidím, že cez toto sa prepchať. Cez tú bránku. Dobre, splnený jeden. Ty si cez most. Tá počkaj, hej, ja to idem za tebou. Bo ja idem kolo mosta. Už som kolo neho prešiel. Ja sa respawnujem. Počkaj, do videa ukážem tvoje auto, hej. Tak kamo, keby si nepredal svoje auta tam. Tak teraz mám kus lepšie auta, keby si ich nepopredával. Mám urobiť drift zo s tým na... To je kontajner. Ja mám iba 2-3 auta sice. Nemám peniaze. Kubo, poď ku mostu. Kamo to nechce? No konečne. Máš splnený. A čo mi jeden quest sa tu volá? Ho idem splniť. Kubo, poď ku mostu. A poď ku mostu. Aspoň tvoj skin ukážu, aký máš na robote. Hej, tu už nič nerobí. No to bude 3 hodiny. Ja som na spawne. Už idem. Kubo! No? Už ťa videli. Počkaj. Tak Kubo. Ja idem ku Nuclear Barrel. Ten home rest. Nechápem, kto to mohol dať ako meno. Ja som na diaľnici. Ale nie, ja idem do Nuclear. Oj, do tých somarínov.
Mne to tá GPS-ka si nefunguje. Kamo, koľko ich musím preniesť? Jeden. Iba jeden mi treba. Haha. A za to dostajem aj neviem, dosť veľa. A iba 600 metrov mi stačí pre... Kamo, ja som na bu... Koľko mám štrezoru? Nie. Ja som nabúral do vlastného auta. Ja nenávidím túto cestu. Ona troluje túto GPS. Ale iba na milisekundu. Nie si sám nebude. Skús ma nájsť aj, ale to bude dosť ťažké. Bo ja sám neviem, kde som. Počkaj, čo? Dobre, tu. GPS-ka troluje. 8,9 hodín. Dobrý, ne? Quest máš splnený. 12 000 a iba jeden mi treba ale priniesť. Kubo, ja idem odnes 8,9 Mafia Boss. A mne to napísal, že on chce ísť na vodku. Že on napísal ST Nikolaus. Áno, ja neviem šoferovať. A divné, že po mne ešte policajti nie. Bo tu nie sú to tie červené. Kamo, ja ho... Prinesol? Prinesol som ho 20 000 a ma chytili hneď. Idem upgradeiť. 160. Doraz som za tebou. Čakám. Kubo? Stretneme sa pri moste. Však čo ideš na druhú stranu cez vodu? Keď ho nájdem, dá sa tam stretnúť, hej. Pri moste. Už som na moste. Počkaj, ja ťa tak prekvapím, hej. To vyzerá jak tunel z môjho pohľadu. Kubo, pozeraj, toto drifty vyzerajú jak tunel. Dobre. Vyskoč vonku. Keby ste si ho chceli pridať, volá sa Je to jedno 000.
Presne takto. A ja sa volám tak. Dobre, Boris, poď ideme. kde? Počkaj, zaturujme im, nie? Ok. Počkaj, zapnem zvuky, že by som to aj ja počul. Dobre. Náš pozdrav. Ešte musím ukázať, aké mám svetla, nie? Modré. Hej, pozdrav. Ja ani neviem, jak som si zmenil. Počkaj, zapnem si ich. Tak. Ja viem, ako to sú. Ja neviem. Ešte aj vystrašil si. Dobre, čo ideme robiť? Ja sa idem dočať. Okay. Tu tak je 8,5. 8,5. Hej, tu je. Kupuj, má smolu. Vyzerať si nechcel. 2,3 mi dáva. Zatiaľ. Hej, už som skoro tam. 2,3 mi ponúka. KSM. Kubo? Musím ukázať, že jak sa jazdí v tvojom aute. Si približím kameru. Kde si? Dobre, na spawne. Ja som tam dorast. Ja som už tam. Počkaj, ukážem prvé svoje. Takto vyzerá moje auto. Znútra. Mne sa dá priblížiť, bo mne sa nedá. Mne sa dá. Ale iba v mojom. A v mojom nie. Ja to tak urobím. Sadaj, nie? No však dobre, nie? Ide. Ideme? Ale mne sa ide iba trochu približiť. Dobre. Že by sem to celé auto. Ideme sa prejsť. Hej, urob nejaké drifty a vodaču. Poď preteky, poď za vody. Že aký rýchly si. To bude dobre. Daj si už rýchlo. Že na každej zakrute vyletíš, ale to je jedno. Nevyletím. No, tá na každej druhej. No, ukáž sa. Škoda, že nevidia tvoj čas, jak rýchlo si to prešiel. Však im to napíši do komentára. Nie, však oni to počujú. Urob drift teraz. Drift. Dobre. Toto ti nevyšlo. A drift. 3, 4. Drift. A drift. Kamo. Moc veľké drifty. Ešte ťa aj vyhodilo pred koncom. Mám ísť ja za vody so svojím autom. Kubo, ty kde ideš? Ty čo robíš? Dobre. Ja pôjdem to vyskúšať. Koľko si dal čas? Nie. Koľko si dal čas? 1,5. 1,5? A nechod so mnou. Idem solo jesť. Nie, kamo, prečo mi to robíš?
Jaký som? Čo to robí? To späť. Ja mám 15, hej. Only put. Táto daj nahlas. Keby si to dal úplne nahlas, tak ti to vypali už nebudem. Ty vyletia do vzduchu. 50 sekúnd mám. 57, 58, 59. Minútu. Poď. Môj rekord to bude. Minúta 12. Minúta 12. Nie. Ja som jeden checkpoint nesplnil. Ale prešiel som to za minútu 12. To je jedno. Ja si to tak budem počítať. Tam ho nevadí. Ale na to, že sa to volá Taxi Boss a my hrajeme pre Pekita. Dobre, to je prednejšie.